Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii budeme diskutovať o jedle a pití. Jedlo. Food. Yes, I love food. Áno, milujem jedlo. I am hungry. Som hladný. Log. Log. No, to je možno počítačová terminológia, zápis o prihlásení sa. No, I am not hungry. Nie, nie som hladný. No, I am not hungry. David is very hungry. David je veľmi hladný. David is very hungry. David má hlad. Má veľký hlad. Sugar is sweet. Cukor je sladký. Sladký. Sweet. This coffee is for Nora. Táto káva je pre Noru. Alice likes Czech cheese. Alica má rada český syr. Is this food Czech? Je toto jedlo české? I like this American cafe. Mám rád túto americkú kaviareň. This American cake is very sweet. Tento americký koláč je veľmi sladký. I would like 3 bottles of beer. Chcel by som 3 fľašky piva. 2 bottles of Czech beer, please. 2 fľašky českého piva, prosím. Where is my bottle of water? Kde je moja Where? Fľaška vody. Is my bottle of water. Futbal. Soccer. Anglicko. England. Pre. For. Nie. No. Sivý. Gray. Is this food Czech? Je. Toto jedlo české?